Bernoákovo, vlak 4208, odíde z Bernoákova 18:45. Marečku, No servus. ja to asi nestihnem tie výhybky namastiť do 10. Vybavíš vlak? Dobre. Ťažká nie je robota, len niekedy treba pri nej, hlavne u výpravcov, musí porozmýšľať trošku. No, fyzicky sa tu nenarobíme, nejak moc. Jedným slovom, nie je ťažké. Nie je ťažká, ak sa vie, ak treba zachovať pokoj. No Marek, 7. výhybka je namastená, tak som skončil. Dobre. Keď spolu robíme, tak väčšinou aj tí istí ľudia chodia na vlak do roboty, z roboty. Nás to vidia spolu. Že keď už vidia Mareka napríklad, a ja som vnútri, tak si domyslia, alebo vedia, že teraz asi som tu aj ja. Zrejme, lebo sú zvyknutí, že my dvaja sme stále spolu. Teda väčšinou. A keď náhodou vyjde niekto iný než Ľuboš, tak sa spýtajú, a kde je Ľuboš? Osobný vlak do Bratislavy hlavnej stanice.
Ja som sa učil v bratislavských elektrotechnických závodoch, že vôbec nie na železnici. Celú nás budú. Takže, Áno. čo ja viem. 42, Neviem prečo. 12, Preto som si ju vybral, lebo nemal som nejak veľký výber na robotu, tak som si vybral toto. Tu bolo voľné miesto, tak som došiel. Môj starý otec, môj starký, bol vlakvedúcim osobných vlakov a od malička on ma so sebou bral na tieto svoje cesty. Prakticky sme spolu pochodili alebo precestovali celú bývalú ešte republiku, Československo. Boli to pekné časy, vtedy sa ešte vlastne mohlo cestovať aj v služobných vozňoch, ako vlastne na čierno. Vlastne v tom služobnom vozni môže byť len vlakvedúci a vlastne to, čo on prepravuje, a vlastne môj starký tam mal mňa. Takže ja v noci som vlastne spal u neho v tom vozni, kde mali byť balíky. Takže a dnes možno už by sa to ani nedalo. Bo dnes je to všetko kontrolované. Nazdar, Janko. Násled jaký? Dobre. Dobre. No, zo začiatku nevedel som si zvyknúť byť na jednom mieste. Furt, lebo vlastne robil som na tejto búde tu. A furt som bol zavretý na jednom mieste, tak to som... Až potom som si zvykol na to vlastne. Ja často chodím cez hranice a väčšinou vlakom. Tento rok som bol vo Francúzsku, v Taliansku a ešte idem do Rakúska teraz v októbri. Do Čech chodím každú chvíľu.
mám kopec rodiny. Bratrancov, sesternice. Ja som sa narodil v Čechách. A bývam na Slovensku. Takže tak. Mne to skôr vadilo, keď sme sa oddelili. Pozostatok z bývalej Československej republiky je ten, že my ako železničiari môžeme na naše preukazy cestovať aj do Českej republiky prakticky zadarmo. To rozdelenie si niekto vykonal, ale železničiari zostali vlastne naďalej spolu. Ideme. Mareček, chceš jablčko? Jablčko? Daj mi jablčko. Tu máš. Toto pekné? Vidíš, aké pekné? Je Super. pekné. Kusne si to, dobré. Ozaj. Musíš väčšiu kusnú. Kurnáš. Neviem, čo sa smeješ. Čím viac ideš na západ, tie stanice sú tak novšie, také vynovené, sú také... Naša je taká staršia stanica už. No ale bol som aj smerom na Rumunsko, na Bulharsko a tady a tam sú ešte horšie stanice než to, takže je to taká typická slovenská stanica. Marek, pôjdeme spraviť beru. Musíme ich namastiť, lebo nejak vrzgajú. Ukáž, ako vrzgajú. Nevrzgajú. No nevadí, namastíme ich. Držím. Okay. Ja poviem toľko, že tu sa stretáva vlastne verejnosť. Tady to chodieva verejnosť, takže ak sa máme nejak prezentovať ako štátny podnik, ako železnica, tak by sme si tu mali robiť aspoň trošku poriadok. Ja si zašpiním maslo, aha, aké budem mať. To je slovenská vazelína. To je dobré. Keď je pekná stanica a vrzgajú dvere, už nie je pekné, že? Keď ho namažeme čerstvým maslom, ktorú má za ruku 3 mesiace, tak tie dvere 3 mesiace nemôžu vrzgať. No tak boli by sme určite radšej, keby bola pekne vymalovaná, upravená, hlavne
tento spodok. To keď je taký perón, dá sa ani zamiesť dobre. Čo? Nedá sa udržiavať v poriadku. Tak skoro to nebude. Zrejme. Záleží pre ten vývoj a čo ako bude. Celkový vývoj na Slovensku sa musí zmeniť, aby to sa zmenila aj naša stanica. Haló, funguje vám to tam na Seneckom Slaví? Áno, počujem, že ten to nejde, ale ešte niečo vyskúšame. No dobre, ale elektriku tam máš. No chvíľu, vydrž ešte. 9 hodín 44. Čau. Chceli by sme robiť na trojke výhybke tam nejakú regeneráciu podvalov. Výmena krúž, krovrty. Bude to možné? Kedy? Po vlakových prestávkach? Po vlakových prestávkach by sme to chceli robiť. Pore. Pôjdeme zajtra. Tam. Preto. No tu vypisujem spešninové listy, balíky polekujem, balíky vážim. Ale málo som tu, viac som v dopravnej kancelárii, lebo tu som sám a radšej som tak v doprave, keď sme dvaja. Keď je robota, tak robíme, keď nie je robota, tak sa rozprávame a ten čas rýchlejšie prejde. Jak keby som tu bol sám, zavretý a teraz čo, keď nemám robotu, tak len sedím a pozerám na texty. Môžeme pokračovať. Ja vlastne som prvýkrát videl more. Si to zober. Takto. Ja som ešte nebol pri mori. Aj sa tam kúpa, ne? Ja som sa tam kúpal a bolo až nenormálne slané. Áno. Až nenormálne. Skúšal si? Potom som sa išiel, tak dlho som sa kúpal v tej slanej vode, že vedľa bola sprcha
A predtým, jak som sa išiel sprchovať, som najprv skúsil tú sprchu, či aj to není slaná. A nebola. Nebolo, našťastie. Už som potreboval aj nejakú čistú vodu, nielen slanú. Vermákovo 47 329 prejde 2 hodiny 22. Dobre. Predmestie Spiatočný. Dík. Bratislava, prosím. Áno. 16. Ďakujem. Odtiaľto idú vlaky len na dva smery. Vlastne
vlaky odchádzajúce do Bratislavy a vlaky odchádzajúce do Senca. Tak najradšej by som asi išiel do Himalájí. Dá sa chodiť do sveta, len si tu nemožno zakúpiť lístok, cestovný lístok do sveta, pretože táto stanica má oprávnenie len na výdaj cestovných lístkov vo vnútroštátnej preprave. Takže ťa zdravím v práci. Môžeš sa zložiť. Budeš to mať. Dneska toho bolo na mňa príliš veľa, ale všetko sa zvládlo. Ináč prvá smena jak dopadla? Včera. Musím odísť, ja. No, Dobre, o 18:50 to máš v poriadku. Môžeš podpísať. Osobný som dával ďalej. Máš to v poriadku a ja som týmto pádom skončil a môžeš pracovať. Auf Wiedersehen. Babeta šla do světa a krk za to dám, že ta babeta je popleta, vždyť já zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo nesluší a že bez ní se tu hloupě pletu. Chyťte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať seš plnoletá, běž do světa a pak se zpátky vrať. Teď až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vrátí, pozná, že chybila a bude chtít mě vyplnit, co kdysi slíbila.